V Hornej Kráľovej v nedeľu 1. októbra otvorili náučný chodník Kráľovská hrebeňovka. 50 turistov privítali Ladislav Odrážka, Martina Michal Morvajovci z občianskeho združenia Život pod Tópartom. Dneska sme otvárali turisticko-náučný chodník v obci Horná Kráľová, ktorý sa ťahne po hrebení kopcov Tópart a Geríc. Tento náučný chodník je zokruhovaný, má 5,1 km. Terén je nenáročný, je tam nenáročné stúpanie, zvládne to absolútne každá veková kategória, od detí až po dôchodcov. Pekný výhľad čakal na turistov na originálnej zastávke s názvom Obývačka bez telky. Občerstvenie pripravili organizátori celého projektu. Naše občianske združenie Život pod Tópartom, ktoré sa snaží zlepšovať život v našej obci. Makali sme na tom hlavne my, hlavní členovia, ale samozrejme nám pomohli naši externí členovia, ktorí nám vypomáhajú vždy. No a plus ešte priaznivci nášho združenia nám pomáhali. Makalo sa na tom asi tak rok. Začalo sa to vybavovaním grantov, aby sme mali na to peniažky, no a posledné mesiace boli také krušné, tedy sa na to makalo hlavne fyzicky. Na projekt nám prispeli hlavne nadácia Volkswagen Slovensko, Tesco Slovensko. Obec nám pomohla s vypožičaním strojov, ako sú napríklad píly, kosačky. Činnosť, ktoré vyvíja občianske združenie, je každý jedno vlastne prínos pre obec a toto dúfam, že nám sem priťahne možno nejakých turistov z okolitých obcí, keď aj nie turistov, aspoň tých, čo sa chcú teraz trošku poprechádzať, pobicyklovať a hlavne priťahne to deti od tých počítačov, televízorov, že trošku navštívia tú prírodu našu, aby videli aj tie pekné výhľady, čo sú na našu obec. Bolo to krásne, bolo to zaujímavé a videli sme nové cestičky. Do budúcna by sme radi to sprístupnili aj pre bicykle, dá sa to prejsť, ale samozrejme ešte ten terén nie je 100%. Občianske združenie Život pod Tópartom odviedlo na budovaní Kráľovskej hrebeňovky množstvo dobrovoľníckej práce. Trasa sa napája na náučný chodník svätého Gorozda, ktorým sa môžu turisti dostať až do Nitry.